Blondiavé dievčatko so finkou a okrúhlymi okuliármi sa zmenilo na nepoznanie. Vymenilo farbu vlasov, taktiež zabudlo na ofinku a okuliare nosí iba v divadle, seriáloch alebo filmoch. Vyobliekaná ako vzorná žiačka rozmýšľala o tom, že bude učiteľkou. No neskôr si uvedomila, že na žiakov by trpezlivosť nemala. Taktiež uvažovala, či by sa mohla stať doktorkou, ale aj v tom bol háčik, nevedela zniesť pohľad na krv. Napokon ju životná cesta doviedla až k herectvu. Na fotografii sa nesmelo usmieva herečka Kristýna Svarinská. Hereckú kariéru odštartovala už vo svojich 11 rokoch, keď si zahrala vo filme Dážď padá na naše duše. Následne vyštudovala jazykové gymnázium v Bratislave, pričom ešte počas detstva získala ďalšiu úlohu vo filme Neverné hry. Od 2008 si ani jeden rok nevydýchla, keďže hrala v mnohých filmoch a seriáloch. Mnohí z nás ju poznajú zo seriálu Panelák, Chlapi neplačú, Sestričky alebo Dunaj, k vašim službám.